Zdravím priatelia, sme späť po dlhšej dobe. Ospravedlňujeme sa za našu mesačnú neprítomnosť. Je to kvôli tomu, lebo sme boli pracovne ako cateringová služba na lodi, kde sme pridávali aj ponuku práce. Projekt išiel super. My sme mali čas po projekte aj získať nejaké nové kontakty v Nemecku a Rakúsku. A sme späť, aby sme pokračovali v tom, čo táto firma má robiť, a to v ponúkaní práce v zahraničí, hlavne v Nemecku, v Rakúsku, pre ľudí z gastronómie. Takže ak máte záujem o prácu v zahraničí a chcete nabrať nové skúsenosti, nové zážitky, neváhajte nás kontaktovať a my sa tešíme na spoluprácu. Jednoznačne, ako stále, zaručujeme ubytovanie, stravu a dopravu do hociakej práce zadarmo. Takže zostaňte naladení pre nové pracovné ponuky a my sa vidíme pri ďalšom videjku.